Politici a verejní funkcionári každý rok rozhodujú o použití majetku štátu a rozhodujú o tom, kam pôjdu miliardy eur z peňazí daňových poplatníkov. A ľudia preto majú právo vedieť a kontrolovať, či tieto svoje obrovské právomoci politici a verejní funkcionári nezneužívajú na vlastné obohatenie sa. Zákon, ktorý predkladá vládna koalícia, má významné nedostatky. My sme pripravili viaceré pozmeňujúce návrhy. Čo je pre nás najdôležitejšia zmena? Najdôležitejšia zmena je, aby sme mohli sledovať prírastok majetku politikov. To je zmysel majetkových priznaní. Medzi nami totiž máme viacerých politikov, ktorí prišli do politiky, tak povediac, s prázdnymi rukami. Bývali v panelákových bytoch, nemali nič pred príchodom do politiky. Po pár rokov v politike zrazu majú vily, apartmány v zahraničí, nosia na rukách hodinky za 20 000 eur, robia nevídané obchody, napríklad nakúpia pozemky za 25 000 eur, predajú ich za 528 000 eur, pretože zázrakom na tých pozemkoch sa stavia rýchlostná cesta. Po rokoch v politike, hoci tvrdia, že žijú len z poslaneckého platu, majú na účtoch milióny eur. Pán Kaliňák roky zavádzal verejnosť tvrdením, že výhodne investoval peniaze na burze, že do nejakých zázračných akcií, no v skutočnosti hlavne obchodoval s daňovým podvodníkom Bašternákom. Alebo najnovšie Štefan Harabín, sudca Najvyššieho súdu. Podľa medializovaných informácií a jeho majetkového priznania, v roku 2013 pán Harabín zarobil zhruba 71 000 eur, zároveň uvádza, že v tom istom roku ušetril 70 000 eur a v tom istom roku kúpil pozemok za 150 000 eur. Tak ja teda neviem, odkiaľ na to všetko zobral peniaze. Ja by som bola veľmi rada, keby táto novela prešla, keby sme ju dokázali schváliť, keby sme sa dokázali dohodnúť na týchto pozmeňujúcich návrhoch. My sme otvorení diskusii, tieto pozmeňujúce návrhy koaličným klubom som poslala. Sme prístupní rokovať o nich. Ak máte k nim nejaké pripomienky, privítam konštruktívnu diskusiu na túto tému, lebo hovorím, záleží mi na tom, aby ten zákon bol dobrý, aby sme ho schválili. Prezentujme sa a hlasujme o tomto návrhu. Proti. Návrh nebol schválený. Ďalej.